Dobrý deň, toto video je venované elektronickému objednávaniu vyšetrení. Skôr ako sa dostaneme k samotnému objednávaniu, pár slov o registri zdravotníctva a humannej farmácie EVUC. Ide o komplexný informačný systém, ktorý zabezpečuje zdravotnícku administratívnu agendu, teda neobsahuje žiadne zdravotné údaje, ale čisto administratívne informácie o poskytovateľoch zdravotnej starostlivosti a zdravotníckych zariadeniach. V súčasnosti ho využíva 8 krajov, Ministerstvo zdravotníctva, NCZD, ŠUKL, Slovenská organizácia na overovanie liekov. V systéme je zaevidovaných zhruba 15 000 poskytovateľov zdravotnej starostlivosti a 30 000 zdravotníckych zariadení a lekární. Systém slúži hlavne na vydávanie povolení, určovanie zdravotných obvodov, rozpisov služieb, ambulantnej pohotovostnej služby, schvaľovanie ordinačných hodín. Pre samotných poskytovateľov zdravotnej starostlivosti je k dispozícii aplikácia Ambulancia, ktorá slúži na komunikáciu s VUC. Cez ňu môžu aktualizovať svoje kontaktné údaje, žiadať o schválenie ordinačných hodín, nahlasovať neprítomnosti v ambulancii, úväzky, verejnú dostupnosť ambulancie a podobne. Pre samotných lekárov a sestry na ambulancii je určená aplikácia objednávania pacientov, k tej sa dostaneme neskôr. Pre občanov je k dispozícii portál EVUC. Tento zverejňuje údaje alebo aktuálne údaje o všetkých zdravotníckych zariadeniach, rozpisoch služieb a podobne. Zároveň existuje aj webová stránka www.otvorenalekáreň.sk, ktorá slúži na použitie v mobilných telefónoch. Pomocou nej môžete vlastne na základe svojej polohy aktuálnej vyhľadať najbližšiu lekáreň, najbližšiu ambulantnú pohotovostnú službu alebo najbližšiu nemocnicu. Systém vlastne zobrazí najbližšie lekárne s tým, že signalizuje, či sú otvorené alebo zatvorené. Pre konkrétnu lekáreň vám zobrazí detailné informácie. Bere pritom do úvahy schválené prevádzkové časy, štátne sviatky, nahlásené dovolenky v lekárniach, ale aj pohotovostné lekárenské služby. Zároveň vás dokáže priamo do tejto lekárne v mobile navigovať. Podobným spôsobom si môžete nájsť najbližšiu ambulantnú pohotovostnú službu, prípadne nemocnicu, ako som už spomínal. Dobre, poďme teraz k samotnému systému objednať vyšetrenie SK. Na filozofiu tohto systému sa môžeme pozerať z dvoch strán. Z pohľadu pacienta bolo dôležité hlavne, aby aplikácia bola jednoducho použiteľná. Jedná sa o bezplatnú webovú stránku, cez ktorú sa pacient objednáva. Stále je ponechaná možnosť, že sa môže objednávať aj telefonicky, pokiaľ to lekár alebo ambulancia dovolí. Pacient sa nemusí registrovať. Celý systém objednania funguje tak, že sa overuje voči jeho mobilnému telefónu, ktorý dnes už skutočne má asi každý. Z pohľadu lekára išlo hlavne o to, aby systém bol bezstarostný a bez akýchkoľvek obmedzení. Systém je bezplatný pre lekárov, v princípe nenarúša ani nemení doterajšiu prax, takže je porovnateľný s akýmsi zošitom, do ktorého si lekár môže termíny zapisovať a pritom tí pacienti, ktorí sa objednávajú z internetu, sa mu v tom zošite ako keby sami objavujú. Sú nastaviteľné rôzne scenáre objednávania, čiže nie všetky termíny musí lekár zverejniť, môže mať termíny, ktoré sú určené len pre ňoho, napríklad na kontrolné vyšetrenia. Existuje samostatné rozhranie pre lekára a sestru, ktoré si môže spustiť na tablete, v mobile a podobne. Systém umožňuje aj objednávanie z ambulancie do ambulancie, takže napríklad všeobecný lekár môže objednať pacienta k špecialistovi alebo do svalzu, ale len v prípade, že to teda tento lekár, špecialista alebo svals umožní. Zároveň je možné používať aj systém recepcií, teda hlavne v nejakých poliklinikách, nemocniciach. Môže na pracovisku obsluhujúci personál mať prístup do viacerých ambulancií súčasne, kde môže zapisovať objednávky na základe telefonických hovorov alebo
na základe osobnej prítomnosti pacientov. Systém umožňuje aj elektronické objednávanie receptov, aby teda pacienti nemuseli lekára navštevovať, ale mohli to urobiť cez internet. Ako som už spomínal, systém má široké možnosti nastavenia, to je asi jedna z jeho najsilnejších stránok, že nastavuje sa viacero parametrov, napríklad najbližší a najvzdialenejší možný termín, či sa teda pacient môže objednať povedzme už na zajtra alebo minimálne 2 dní vopred, zároveň koľko dní vopred najviac sa môže objednať. Dá sa stanoviť, že medzi objednávkami jedného pacienta musí byť nejaký počet dní. Toto sa využíva hlavne kvôli tomu, že v minulosti niektorí pacienti si zarezervovali viacero termínov počas týždňa a prišli len na jeden, ktorý im vyhovoval. Pre každý termín sa dá nastaviť nejaký druh vyšetrenia. V podstate pre každý druh vyšetrenia sa nastavujú nejaké sprievodné texty pre pacienta, aby sa v nich vyznal. Systém generuje heslo prihlasovacie pre lekára a sestru pre konkrétnu ambulanciu. Zároveň sa dá ešte nastaviť, aby každé ráno e-mailom lekár dostal zoznam pacientov objednaných na ten daný deň. Čo sa týka samotných termínov, rozlišujeme 3 druhy tých termínov. Interný termín je taký, ktorý je určený vyslovene pre lekára, teda lekár si na tento termín zapisuje pacientov sám alebo sestra. Potom poznáme termín externý, ten je určený pre lekára alebo sestru z inej ambulancie, teda ako som spomínal, že napríklad všeobecný lekár môže na tento termín špecialistovi zapísať pacienta. No a ten najdôležitejší je termín verejný, teda termín, ktorý je zverejnený na internete a na ktorý sa pacient môže objednať sám. Poznáme teda viacero druhov vyšetrenia, na každý ten termín môžeme nastaviť iný druh vyšetrenia. Samotný nejaký názov vyšetrenia, nejaké info pre pacienta, o čo sa pri tom vyšetrení jedná, či si má na vyšetrenie priniesť nejaké špeciálne výsledky alebo niečo. Dá sa definovať zoznam ambulancií, ktoré by mohli na tento termín objednávať. Je tam možnosť nejakých prídavných polí, lebo štandardne pacient zadáva len meno, rok narodenia, zdravotnú poisťovňu a mobilný telefón, ale pokiaľ lekár chce, aby mu pacient zadal povedzme nejaké predchádzajúce výsledky alebo bližšie popísal nejaké problémy, ktorými trpí, môže si pridať do druhu vyšetrenia konkrétne polia na vyplnenie. Môže si aj rôzne druhy vyšetrení farebne vyznačiť, aby sa mu v nich ľahšie v kalendári orientovalo. Ďalej sa pre ten druh vyšetrenia nastavuje, či sa má zobrazovať na internete. Napríklad môže ísť o také termíny, ktoré sa vôbec nezobrazia, teda ani sa na ne z internetu nedá objednať. Ďalšia možnosť je nastaviť len telefonické objednanie. V takom prípade na internete svieti informácia, že teda tento druh termínu alebo tento druh vyšetrenia je limitovaný len na telefonické objednávanie a je tam informácia o tom, že v akých časoch a na aké telefónne číslo má pacient volať, aby sa mohol objednať. Čo sa týka tej variability, potom ide o nastavanie samotných rozvrhov na každý deň v týždni, respektíve aj na rôzne obdobia roka, teda môže byť iné rozvrhy cez prázdniny, iné rozvrhy na jeseň, na jar, alebo môže byť jednotný rozvrh počas celého roka. Sa nastavujú termíny, teda na každý deň v týždni sa nastaví začiatočný čas vyšetrenia. Vo všeobecnosti odporúčame, aby si lekári nastavili hlavne zo začiatku menej termínov a vždy po vybavení pacienta, ktorý sa objednal cez internet, vybavovali pacientov z čakárne, kým sa pacienti naučia, že teda sa môžu elektronicky objednávať. Napríklad v prípade tej všeobecnej ambulancie si môže nastaviť lekár termíny na 8, 9, 10, 11, teda v nejakých hodinových rozostupoch. Vždy zoberie jedného pacienta objednaného a následne bere pacientov z čakárne, ktorí prišli s nejakými urgentnými problémami. V
špecializovanej ambulancii to môže byť teda rozšírené o to, že medzi to zaradí aj tie externé termíny, na ktoré môžu objednávať všeobecní lekári z iných ambulancií. Vo svalzoch sa model používa ako keby jednoduchšie, pretože v tých svalzoch je relatívne presne odhadnutelné, koľko trvá nejaké vyšetrenie, že povedzme, pokiaľ tam máme nejaký rentgen, ktorý trvá 15 minút, tak vieme nastaviť v 15-minútových intervaloch termíny pre pacientov s tým, že určité z nich označíme ako externé a slúžia teda pre objednávanie z iných ambulancií. Tieto externé termíny sa hlavne využívajú napríklad v týchto svalzoch, keď v nemocnici do nemocničného svalzu objednávajú jednotliví špecialisti v rámci nemocnice. Čo sa týka životného cyklu vytvorenia objednávky, z pohľadu pacienta, vlastne pacient, keď si na stránke eVUD alebo na stránke objednať vyšetrenie SK nájde konkrétnu ambulanciu, vybere si druh vyšetrenia, systém mu automaticky ponúkne najbližší voľný termín. Na ten termín spustí rezerváciu, vyplní teda údaje, príde mu potvrdzovací kód SMS-kou, ten keď zadá, tak objednávka sa potvrdí. V prípade, že pacienta objednáva lekár alebo sestra telefonicky, je to jednoduchšie. Lekár v rámci kalendára klikne na voľný termín, vyplní údaje pacienta a uloží ich. Z pohľadu lekára teda vyzerá aplikácia takto. Jedná sa o tzv. Jednostránkovú aplikáciu, čiže je to jedna webová stránka, ktorá môže bežať neustále na počítači, na tablete, na mobile. Má veľmi intuitívne ovládanie. Obrazovka sa automaticky prispôsobuje veľkosti displeja, teda na mobile vyzerá trošku ináč ako na veľkom počítači. V podstate má lekár prehľad o kalendároch, kliknutím na konkrétny deň sa mu zobrazia objednávky na ten deň alebo termíny na ten deň. Zelené polička sú voľné dni alebo voľné termíny, modré sú dni, ktoré sú plne obsadené. Keď je tam modro-zelená farba, tak sa jedná o dni, kde už teda nejaké objednávky existujú, ale zároveň sú tam aj voľné termíny. Biele dni sú dni bez termínov na objednávanie, šedé sú sviatky a voľné dni. Keď, ako som spomínal, keď lekár zapisuje pacienta, stačí, aby klikol na zelené políčko voľného termínu, vyplní meno, rok narodenia, mobilný telefón a uloží. Hej. Automaticky pacientovi príde v takom prípade SMS-ka, že bol objednaný na konkrétny termín. Čo sa týka pacienta, teda príde na stránku objednať vyšetrenie SK, nájde konkrétnu ambulanciu, keď vidí pri nej zelené tlačítko objednať, tak naň klikne, systém mu ponúkne rôzne druhy vyšetrení, vybere konkrétne, systém ponúkne najbližší voľný deň na vyšetrenie. V prípade, že mu tento deň nevyhovuje, kliknutím na kalendár vyberie iný deň, znova ponúkne mu voľné časy v tomto dni, čiže vybere konkrétny čas, potvrdí, že sa chce na tento termín objednať. Vtedy sa mu objaví formulár, v ktorom vlastne vyplní, teda ako som už spomínal, meno, priezvisko, mobil sú povinné údaje, rok narodenia, zdravotná poisťovňa, e-mail už sú dobrovoľné a teda môžu tam byť aj nejaké polia naviac. Po uložení vlastne tejto objednávky čaká na doručenie kódu potvrdzovacieho, ktorý mu príde SMS-kou. Keď ten potvrdzovací kód do 10 minút zadá, tak termín sa potvrdí. Jednak sa mu teda zobrazí na internete číslo objednávky, do ktorej ambulancie, na aký deň a aký čas je objednaný. Pokiaľ zadal e-mailovú adresu, príde mu potvrdenie aj e-mailom. Naviac deň pred vyšetrením dostane SMS-ku, ktorá mu pripomenie, aby nezabudol, že na ďalší deň má termín vyšetrenia. Čo teda lekár potrebuje na to, aby systém začal používať?
v podstate nič dôležité, len počítač alebo tablet s pripojením na internet, prihlasovacie údaje do aplikácie ambulancia. Cez túto aplikáciu sa vlastne celý systém objednávania nastavuje, že musí si to len nastaviť a začať používať. Systém objednať vyšetrenie SK je hotové, funkčné, v praxi mnohoročne overené riešenie. V súčasnosti je prevádzkované v 5 krajoch, v 643 ambulanciách. Za ten čas sa vytvorilo v systéme viac ako 6 miliónov objednávok. Musím teda povedať, že to riešenie používajú všetky druhy poskytovateľov, aj všeobecné, aj špecializované ambulancie, svalzy, jednodňovky, hej, že tá jeho prispôsobiteľnosť na rôzne spôsoby použitia je vysoko variabilná. Takisto ho používajú všetky veľkosti poskytovateľov, teda aj lekári, fyzické osoby, aj SROčky s parambulanciami, ale aj fakultné a univerzitné nemocnice. To riešenie je neustále rozvíjané na základe námetov, ktoré dostávame od lekárov, od pacientov, či postupne v ňom pribúda ďalšia a ďalšia funkcionalita. To by bolo v stručnosti všetko. Lekári majú v aplikácii ambulancia viac informácií, aj príručky na stiahnutie na to, ako sa teda systém nastavuje, ako sa používa. Ďakujem za pozornosť.